No, to, ja som sa venoval samozrejme počas toho úradu pre štátnu službu štátnej službe. To je segment, ktorý je vlastne naviazaný na ministerstva, na tie dekoncentráty v území, proste na miestnu štátnu správu. Ale prakticky to, čo platí pre štátnych zamestnancov, musí platiť aj pre zamestnancov v samospráve. A naopak, to, čo platí pre verejnú alebo samosprávu, to je verejný záujem, je spoločný menovateľ všetkých týchto pohľadov na... Ale pozor, či sa zaujímavé samotným úradom, pretože vyrieši aj to, čo nie je dobré, napríklad na úrovni tej miestnej. Mal by byť, podľa môjho názoru, my sme v situácii, kedy nemôže, keby dobre fungoval, keby bol právny režim zamestnancov samospráve upravený štandardným spôsobom. Dokonca si myslím, že v niektorých prípadoch je aj lepšie upravený, ako je v zákone o štátnej službe. Ale chce to jeden spoločný zákon o verejnej službe, ktorý len osobitosti štátnych zamestnancov postihne, upraví samozrejme, ale tie princípy musia platiť rovnako pre všetkých o verejnej službe. Ten základ, ten systém, to nastavenie toho systému musí mať rovnaké parametre. A už potom odchýlky sa dajú riešiť, len to predpokladá, lebo zákon, ten veľký kompetenčný zákon o organizácii činnosti vlády, ministerstiev a tak ďalej, to je relikt minulosti, to je proste prežitý, to už nemá s demokraciou a s demokratickými pomermi prakticky ako nič spoločné, lebo všetky tie zásadné veci v ňom nie sú. Čiže to chce zákon o verejnej správe, ktorý vlastne nahradí tento už prežitý, prekonaný zákon o organizácii činnosti vlády. Zakomponuje do neho tiež štandardné ustanovenia, ktoré sprehľadnia celý ten verejný priestor a každému bude jasné už len na základe definície pojmov, ktoré sa tam takisto musia objaviť, že ako vlastne má fungovať verejná správa a čoho je reprezentantom, nositeľom a na akých hodnotách vlastne funguje. A ďalej sú tam veci o odmeňovaní, takisto treba osobitným zákonom upraviť odmeňovanie vo verejnej službe. Nie, že teraz vidíte, ako každý bojuje o svoje platy, ako úplne absurdné situácie sú, lebo tá nespravodlivosť, ktorú ľudia pociťujú, lebo nemajú, teda nie sú v dobre zorganizovanom systéme, tak to vyhodnocujú ako nespravodlivé, lebo sa pozrú na platy. Tam, tí si vydobili o 5%, o 10%. Každý vyjde s požiadavkami na zvýšenie platu a tá spravodlivosť v odmeňovaní, tá vlastne sa nemá ani ako sformovať, lebo každý má svoju vlastnú úpravu odmeňovania, policajti, hasiči, colníci, štátni zamestnanci, zamestnanci samosprávy. Čiže ani sa nedá očakávať, že by tam v tom odmeňovaní mohla zavládnuť niekedy spravodlivosť, lebo sa nedá takto roztrieštenie vlastne zodpovedne posúdiť a stanoviť spoločenská dôležitosť a význam tej práce potom v porovnaní s uplatnením v privátnom sektore. To je normálna veda, systém, ktorý pomôže upraviť to odmeňovanie spôsobom, že každý sa v ňom nájde a každý objektívne rozmýšľajúci človek sa stotožní s tým, že niekto, kto je, dajme tomu, že sestrička má menší plat, ako má lekár. Alebo ja neviem, ako by som to povedal. Proste, že je v tom rangu tých pracovných pozícií a náročnosti a zodpovednosť spoločenského významu tej práce nejaký rozdiel, ktorý sa v tom zákone o odmeňovaní vo verejnom sektore prejaví, premietne sa do neho. A to je tiež príspevok k tomu, že sa vlastne ako štandardne a najmä spravodlivejšie tento problém bude riešiť. Teraz, keby sme mali takýto systém, dajme tomu, odmeňovania, tak si predstavte, že by v rámci konsolidácie verejných financií všetci tlačia šetriť, ako znižovať verejné výdavky. A problém je v tom, že ak sa to neurobí spravodlivo, to znamená, že tie drastické opatrenia sa musia urobiť tak, aby sa rozložili na všetkých rovnako spravodlivo, aj keď si niekto myslí, že to je nereálne, ale inak to nejde. Proste
tú robotu si s tým vláda proste musí dať a spoločnosť to musí dostať do takého stavu, že keď sa potom povie, že privátny sektor už urobil, alebo ja neviem, znáša takéto a takéto dopady, zvyšujú sa dane, alebo ja neviem, iné teraz v súčasnosti veľmi populárne opatrenia, progresívna daň a podobne, že sa aj verejný sektor nejakým spôsobom tiež tomu prispôsobil v úvodzovkách. Čiže keby sa povedalo, že v rámci odmeňovania sa znížilo odmeňovanie o 10 alebo 15%, tak každý z toho systému okamžite vie, že sa to týka všetkých a plošne a padne to na nich rovnako spravodlivo na všetkých, ako spravodlivo bol nastavený ten systém odmeňovania. Čiže ako žiadna debata veľká by okolo toho nemala byť, lebo by každý uznal, tak keď tam v privátnom sektore títo na to doplacajú, tak ja, keď chcem, aby sa tento problém, celospoločenský problém riešil a odstránil, tak budem aj ja akceptovať. Ale musím byť presvedčený o tom, že to je rovnako, že tá záťaž je rovnako rozdelená na plecia všetkých aktérov spoločnosti. A toho sme strašne ďaleko. Musia to tie nepustia. No tak. Každý rezultí to drží a nie je tam tá protivá v podobe úradu alebo v podobe nejakej autority, ktorá by povedala, že dobre, tak sa to ide už plošne. No len viete, ktorý minister má akú váhu. Áno. Tie ministerstva fungujú fakt doslova dopísmená ako SROčky. Oni sa k tomu normálne vrátili s tým, že oni sa medzi sebou predbiehali ako keby to ani nebola súčasť jedného, ako súčasť vlády, ale ako konkurenčný podnik, ktorom ministerstvo, ktoré má väčší objem peňazí alebo si vie vydúpať v rozpočte alebo má šikovnejších úradníkov, tak má viac peňazí, tak sa trhne v nejakej veci, ako ministerstvo financií bolo v tomto úplne skvelým príkladom, že si mohlo dovoliť informačný systém SAP ako na úrovni súkromných veľkých firiem, o ktorom iné ministerstva mohli len snívať, lebo nikdy v živote by nám nedali dokopy peniaze. A systém, ktorý sa má ako informačný budovať pre vládu ako jeden komplexný informačný systém, ktorý je základom kvalifikovaného rozhodovania v akejkoľvek oblasti, tak to bolo úplne nezáujem, lebo to nikoho nezaujímalo. Tá horizontálna spolupráca medzi ministerstvami, chvíľu to trvalo, keď boli také obdobia, kde sa to naozaj prejavilo, takže mali jednotlivé ministerstva, mali také týmy povytvárané, ale to trvalo veľmi krátko, ktoré boli schopné kooperovať na plnení tých prierezových úloh spoločne, ale väčšinou to boli naozaj mladí ľudia, ktorí boli aj jazykovo dobre pripravení, mali skúsenosti zo zahraničia a tak, ale to sa veľmi rýchlo premrhalo a vlastne sa každý uzavrel do toho svojho malého priestoru a tam sa snažil vytlcť v úvodzovkách maximum z toho pôsobenia vlastne vo funkcii. A to, čo ste vynačali, to je to, že tá inštitúcia sama o sebe ako ešte negarantuje to, že navodí takú zmenu, ako povedzme Úrad pre štátnu službu, že mal kompetencie a tak, keď chýba politická vôľa a najmä politická podpora. Lebo ten celý koncept napríklad predpokladal, že predseda vlády bude v čele vlastne štátnej služby a predseda úradu pre štátnu službu bude pravá ruka vlastne predsedu vlády, pretože vláda nemá žiadny iný efektívnejší nástroj na to, aby mohla úspešne vládnuť ako verejnú správu. Proste to je ako nepredstaviteľné takto sa postaviť a takto si vyraziť sám z vlastnej ruky si vyraziť najefektívnejší nástroj, ktorý mu mohol garantovať, že naplní vládny program, že sa podarí spustu tých rôznych aj častokrát veľmi dobrých projektov. Minerva bol skvelý plán a ja neviem, bolo ich spústa ďalších, ale týmto spôsobom jednak to, čo je príznačné pre fungujúci systém, je kontinuita, tá administratívna pamäť, lebo niekto musí byť nositeľom toho, čo sa dialo pred 4 rokmi, alebo tie veci niektoré z hľadiska dosahovania dlhodobých cieľov alebo nejakých prognozovaných cieľov sa môžu naplniť len vtedy, keď sa začne niekedy niečo robiť a vieme, že musíme to, aby sme ten stav želateľný o 15 rokov dosiahli, tak už nemusíme podnikať nejaké kroky. Čiže tá kontinuita nulová, vymazaná, to sa spamete vlastne tými čistkami a tou obmenou na pozíciách
akože totálne negovalo. A s tým samozrejme v ruka v ruke ide potom aj to, že tá tvorivosť, odbornosť a odborný potenciál kvalifikovaných ľudí vlastne sa premrhal. Častokrát tí ľudia potom odišli niekde úplne inde. A ako keby nikto nemal záujem pracovať a udržať si kvalifikovaných. Že zamestnaj tam tohoto môjho kamaráta. Ja som chcela som trochu hovoriť o tom, čo Maty spomenul, že ako sa vyťahnuť sám seba z blata. Predpokladám, že ako všetci vnímame, že akýkoľvek problém, ktorý bol, keď bol napríklad riešená transparentnosť, tak si veľmi dobre pamätáme, že vlastne ten prvý krok bol dostať ten problém vôbec do povedomia ľudí, aby vôbec vedeli, že takýto problém existuje a s čím súvisí. Čiže ten prvý krok sme začali, podľa mňa, že si ten problém pomenoval, že ho vlastne šíriš, my ho budeme pravdepodobne šíriť ďalej, čiže sa to dostane do povedomia ľudí a ľudia začínajú už o tomto, začínajú tomu rozumieť veľmi rýchlo a veľmi dobre. Ten druhý krok by podľa mňa malo byť, alebo by som potreboval, alebo by sme asi možno všetci potrebovali nejakú pomoc, možno aj cez Transparency. Pamätám si, že ak sme vlastne implementovali tie veci transparentnosti do svojich vlastných samospráv, bol vytvorený takzvaný balíček v Martine a Martin prvýkrát ako keby prijal protikorupčný balíček. A tento balíček nám strašne pomohol, pretože žiaden z nás by nebol schopný vypracovať tento manuál a nevedeli by sme. My sme ho v podstate zobrali vyslovene z webovej stránky Transparency a implikovali sme to vlastne do tých našich samospráv s tým, že sme poukázali, pozrite sa, už v Martine to je. Hej. Napríklad mne sa to podarilo v Petržalke ešte predtým, ako bol prijatý zákon, sa začali zverejňovať zmluvy a faktúry tým, že som vlastne upozorňoval na to, že už je to v tom Martine. Tí poslanci boli ochotní vlastne tiež sa ako keby nejak trošku ukázať a tiež byť lepší. Čiže sa to vlastne podarilo, ako veľké peripetie to boli, ale my sme mali ten manuál. Ten manuál si myslím, že nikto z nás nie je až taký schopný si teraz sadnúť a nanovo vytvoriť. Čiže ak by bola nejaká možnosť sa spojiť s Transparency, vypracovať nejaký taký manuál a my by sme to mohli podľa mňa aspoň čiastočne dostať do povedomia, nie formou nejakých zákonov, ale formou takzvanej takzvaného etického kódexu zamestnancov a my sme to už aj tak nazvali, že ja už som hovorila o neetickom kódexe zamestnancov, ale aj vedúcich zamestnancov samosprávy. Čiže my napríklad máme teraz prijímať v Petržalke ten etický kódex a pre mňa to, čo pripravil v podstate taký, aby som trošku skorumpovaný poslanec, je naozaj len taká proste zdra papiera a chýbajú tam také tie základné princípy a ja si netrúfam akože sama kreovať, cítim, že to je zlé, ale neviem si predstaviť, že akú prácu by mi to dalo, aby som to sama ja nejakým spôsobom vyprodukovala. Že keby ste mohli nejak pomôcť nám vytvoriť nejaký takýto manuál, kde tým, že možno, že to nie je ideálne riešenie, ale tým, že my to vôbec budeme implikovať do týchto samospráv, tak ľudia a hlavne tá komunita tých úradníkov veľmi dobre tomu rozumejú. Ja už som napríklad začala o tých veciach hovoriť a tí úradníci začali úplne samovoľne za mňou chodiť, dokonca mi anonymne telefonujú niektoré veci, čo sa na úrade dejú a ja som nejakým takým akože ombudsmanom ich. Aj keď napríklad niektorého z nich vyhodili, tak sa proste na mňa obracali. Čiže oni cítia nejakú naozaj ako keby jedinú šancu, lebo oni nie sú, väčšina z tých úradníkov naozaj nie je ani skorumpovaná, ani nechcú byť skorumpovaní, ani nechcú robiť korupčné veci, ale majú strach. A pomôcť im aspoň mediálne alebo otvorene rozprávať o tých veciach, tak sa tá klíma musí zmeniť. Totiž to politický tlak nenastane bez toho tlaku vlastne verejnosti. Čiže my môžeme jedine začať tak, ako v tom Anglicku, žiaľ, inak to nepôjde, že zhora, nie. Môže to ísť jedine tým, že tí ľudia, tá verejnosť začne tlačiť
na tých menších politikov a potom sa to nejakým spôsobom dostane do povedomia už aj tých väčších. Tak ako bola kedysi transparentnosť pojem, ktorý nikoho nezaujímal, zrazu ho majú vlastne všetci svojich... V tom je problém, že ako to, čo som hovoril, musím to zopakovať, že ako môžeme mať na papieri čokoľvek, keď to nemá kto dostať reálne do života, tak to zostáva drapom papiera. Je protikorupčných manuálov, je X. Transparency International urobilo niekoľko veľmi dobrých papierovo, veľmi dobrých protikorupčných manuálov, je etických kódexov, celá rada dokonca aj v samospráve. Ako v tomto. Problém je naozaj, dokonca však to všetci sledujete, tie protikorupčné balíčky, ktorými nás krmí. Každá vláda má obrovské plány s bojom proti korupcii a dostane sa to ako balíček zase na verejnosť a čuduj sa svete, korupcia je stále vyššia a vyššia. Prepadáme sa v tom indexe ako stále hlbšie a hlbšie, tak niekde je asi chyba. Máme manuály, máme etické kódexy, proste akože papierovo máme všetko. V zákone máme takisto ustanovenia o etike. Aj konflikt záujmov je v zákone, ale kto to má zrealizovať, keď na to nie sú vytvorené podmienky? To je to, čo som hovoril, že ten systém má chyby. V systéme sú zakomponované chyby, ktoré negujú tú základňu, na ktorej by sa celý tento proces mal odohrávať v podobe rôznych nadstavieb. Jednou z nadstavieb by aj boj proti korupcii, potláčanie korupcie. Ale keď to nemá pevný základ, je to na hlinených nohách, tak začnete balíčky a manuály, všetko nahážete to na ten zhnitý základ a potom zafúka vietor. Všetko spadne dole, nič neplatí. Nič neplatí. Treba mať štandardný systém, v ktorom môže fungovať konkrétny človek, zamestnanec, ktorý sa nebojí, ako správne hovoríš, že vlastne majú strach. No jasné, že majú strach, lebo sú existenčne ohrození. Lebo keď príde na lamanie chleba, tak tá vendeta je okamžitá, to je zákon. To každý si veľmi rýchlo, nechcem sa dotknúť tu prítomných poslancov, ale veľmi rýchlo spočíta, že kto mu zavaril, alebo keď teda sa dopustil nejakých prechmatov, alebo presadzoval nejaký iný ako verejný záujem. Takže kým nebude ten systém skomponovaný tak, že bude chrániť, účinne chrániť zamestnanca, ktorý má ambíciu v rámci tej svojej vnútornej integrity rešpektovať zákon, chovať sa zodpovedne v prospech verejného záujmu, tak sa nič nezmení. Všetko pôjde po starom, tak ako doteraz. Tlak verejnosti môže navodiť len to, že už to tak zovrie a vybublá z toho hrnca, že sa zlaknú politické elity v úvodzovkách. Že sa zlaknú a ustúpia tomu verejnému tlaku a urobia ten systém len. Ale ktoré sú tie základné systémové veci, ktoré by tá verejnosť mohla začať ako mem šíriť? Toto treba zmeniť. Zastaviť, áno, dohodnúť sa na tej deliacej čiare, ktorá oddeluje politické nominácie v rámci uplatňovania moci od stabilnej a apolitickej verejnej služby. Treba to povedať, toto platí, toto sú vaše nominácie, vaša zodpovednosť politická, tu máte ministra, štátnych tajomníkov, politických poradcov. Ostatné všetko je apolitické, to znamená bez možnosti zasahovať do toho systému. Politicky, stranickými nejakými inými záujmami, ktoré tiež môžu byť legitímne, ale už majú, sú stranicky potfarbené a negarantujú to, že verejná služba pracuje rovnako zodpovedne, kvalitne pre všetkých občanov, nielen pre stranicky. Starosta nebude môcť riešiť veci zamestnanosti, alebo ako? To sú detaily, no tak samozrejme, že ja vám to poviem na mojom príklade. Ja som po zrušení úradu pre štátnu službu som bol v rámci tých komunálnych volieb aktívny v Lamači, kde som predtým starostoval.
pomohol som Olge Keltošovej, hoci ako, a tiež som sa povznesol nad vec, lebo mne nikdy nebola strana, ako keby som sa na to mal politicky pozerať, tak to nikdy neurobím. Ale som to urobil v záujme, ako aby sa dala nejaká partia dokopy, vlámači a pohli sa veci, ktoré sa dlhodobo odvtedy, ako som teda tam, mali sme nejaké zámery, zostali nezrealizovateľné niektoré, tak akože dokončiť, tak poďme do komunálnych volieb. Vyhrali sme voľby. Slúbil som jej, že budem robiť, že jej pomôžem rozbehať ten úrad a že budem tam robiť rok prednostu. Trošku sa to natiahlo, urobil som plán hospodárskeho sociálneho rozvoja Lamača a dohodli sme proste štandardné veci, aby sme mohli čerpať aj nejaké peniaze z eurofondov. A potom, keď už všetko išlo normálne, tak vtedy sa až prejavil ten manažerizmus v úvodzovkách človeka, ktorý teda má politickú moc. Legitímne zvolená starostka, všetko OK. Bol by som rád, keby to zostalo, ale keď sa to natáča, tak to nezostane medzi nami. Ale je to len o tom, že ja som sa zrazu dostal do pozície, že som ako prednosta, vlastne ako už nebol prednosta, lebo pani starostka ako rozhodovala o všetkých veciach ako prednosta. Proste spojila dokopy tie dve veci. Lebo tam to rozlíšenie, že čo sú vlastne kompetencie starostu, za čo zodpovedá prednosta, že sa proste potom stávali veci, že ja som vydal nejaké pokyny ako predstavený alebo vedúci ostatným zamestnancom, ktoré keď sa im nepozdávali alebo boli, zdali sa, že sú príliš tvrdé alebo nejaké tie úlohy nejaké príliš náročné, no tak takto obchvatom a obišli za pani starostkou a táto zmenila. A ako, tak to je proste príklad toho, ako to nemôže fungovať a nemalo by to vlastne fungovať. Čiže aj tam treba upraviť tie pomery, lebo ako je rozdiel niesť politickú zodpovednosť a robiť manažéra. Uplatniť manažerský prístup na riadenie nejakej organizácie. To sú dva úplne odlišné pojmy. Málo kedy je to koncipované tak, alebo tá súhra je taká, že v pozícii starostu je aj perfektný manažér. Sú aj také prípady. Ale ten potom nepotrebuje prednostu na úrade a môže si to manažovať sám. Ak to samozrejme kompetencia a rozsah kompetencií v súčasnej podobe. Medzi politikom, predstavme si tam povedzme starostu alebo primátora a manažerom a tam si predstavme toho prednostu alebo predsedu úradu. Aký je ten základný rozdiel v tých rolách? Manažer je profesionál, ktorý musí robiť všetko preto, aby úrad pracoval a pripravoval podklady pre rozhodovanie poslancov čo najkvalitnejšie, aby bol lojálny úrad ako taký vo vzťahu k všetkým poslancom, aby v tom svojom konaní odbornom nezaťahoval žiadne politické aspekty, aby tú politickú zodpovednosť za problém aj za jeho konečné teda rozhodnutie je zase len na poslancoch, ktorí to svoje politikum vnesú do toho, akým spôsobom schvália uznesenie, ktoré potom hovorí o realizácii alebo o výkone toho, čo samospráva musí urobiť. Čiže kvalifikovaný manažerský prístup, to znamená úplne jasne, cieľovo riadená organizácia, kde každý vie, čo má robiť, kde sa ten systém dosahovania výsledkov hodnotí. Hodnotí sa výkonnosť tých zamestnancov, kompetencie sú jasne rozdelené, dodržiavajú sa, porušovanie alebo prekračovanie sa netoleruje. A každý zamestnanec proste má dobrý pocit, že robí v systéme, ktorý funguje a proste cíti sa, má dobrý pocit z práce, ktorú na tom úrade vykonáva. To je najlepšia vizitka manažera, manažerského prístupu k organizácii práce. A starosta alebo primátor, ten je vlastne zodpovedný za to, že celé to zastupiteľstvo dosiahne ten efekt, ktorý vlastne vyplynul z toho, že išli s nejakým programom do volieb a keď je to aj koalícia, tak sa nejakým spôsobom, my sme to mali vyjadrené konkrétne v tom programe hospodárskeho a sociálneho rozvoja Lamača, ktorý bol na 5 rokov a kde boli všetky, lebo tam sa vlastne všetci zhodli potom, aj keď do volieb každý išiel s nejakým parciálnym pohľadom na problém, ale to, čo sa zadefinovalo a stalo sa súčasťou potom akčného plánu, ktorý vyplynul z toho programu, tak sa aj realizovalo a všetci spojili sily. Tam ako keby
prestal to politikárčenie a ten záujem, častokrát aj ako pod vplyvom rôznych lobistických záujmov, sa nedal ustáť, lebo vždy prevládol ten pohľad, že toto sme schválili a realizujeme to spoločne. Čiže na plnení akčného plánu sa podielali všetci, lebo keď sa schvaľoval, tak sa samozrejme každý vyjadril a povedal si tie svoje veci alebo podmienky, za ktorých stotožnil sa s tým. A vlastne tá, ako keby sa tým to dobre organizovanou prácou vynegoval priestor pre zase vnášanie tých rôznych politických, častokrát niekedy možno aj špekulatívnych záujmov vynegoval. Proste... Najčastejšie v komunálnej kampani zaznieva volanie po primátorovi ako po manažerovi. A ja si myslím, že to nie je celkom pravda, pretože poznám psychologické typy manažerov, typicky povedzme, že úspešných podnikateľov, ľudí, ktorí dokázali z ničoho urobiť firmu alebo dobre prevádzkovať hotovú, to je trošku iný psychologický typ, než je úspešný starostný primátor. Ja som dospel k tomu, že hlavnou rolou alebo funkciou toho starostu a primátora by zajedno mala byť nejaká vízia, že vie, čo chce dosiahnuť, čo, kam chce pohnúť tú vec. To napríklad vedúci úrad vôbec nemusí vedieť. Jasne. On musí vedieť riadiť úrad, ako to funguje, tie kolečka, ako namazať a kde pritiahnuť. Čiže mal by mať nejakú víziu a mal by jeho hlavnú funkciu mala byť schopnosť komunikácie. Čiže vlastne vytvárania konsenzu aj s verejnosťou, aj s tými rôznymi rozhádanými politickými stranami, hoci aj s tými lobistami v prospech tejto vízie. Čo je úplne iná rola, než bude dobre rozložiť prácu medzi úradmi. Je to presne tak, povedal si to oveľa lepšie, ako som sa ja snažil. A môžem s tým len súhlasiť, hej. Lebo tam je dôležité, že áno, ten človek by mal byť vizionár, to je ako absolútne jasné, a odlišuje sa od manažéra politickým úsudkom. Lebo ten pragmatik, ten manažér ho nemá tak vypestovaný a ani nie je tak orientovaný profesne, aby bol schopný vytvoriť taký politický úsudok, ktorý je vlastne pre naplnenie tej vízie absolútne základný predpoklad. A to sú tie typy ľudí, ktorí idú do komunálnej politiky a ako politici tam vlastne potom aj ďalej fungujú. Čiže politický úsudok je základný predpoklad a aj to, čo odlišuje poslanca od úradníka v miestnej samospráve. Ešte jednu hypotézu skôr chcel ponúknuť, lebo tu sa vraciame k obrazu toho, že ako sa vyťahnuť z tej bažiny, do ktorej sa nejakým spôsobom prepadli. Asi je jasné, že keď sa človek prepadá stále hlbšie a hlbšie, tak ako my do tej krízy a do tej korupcie a do toho konfliktu záujmov a partokracie, ako to všetko nazvať, tak potrebujeme nejaký pevný bod. A obávam sa, že v demokracii je jediným pevným bodom v podstate názor voličov, nejakým spôsobom prejavený vo voľbách. Ak teda zanedbáme tú možnosť, že tých voličov oblachneme, že jednoducho slúbime cukríky, a keď sa dostaneme k moci, tak nastolíme spravodlivú, dobre fungujúcu štátnu správu. Ale je taký výrok Georgea Bernarda Shawa, veľmi sa mi páčil, minulý týždeň sa na desi narazil, že demokracia je systém, ktorý nám zabezpečuje, že nám nebude vládnuté lepšie, než si zaslúžime. A z tohto pohľadu si myslím, že dovtedy budeme mať nefungujúci aparát, či už samosprávny alebo štátny, pokiaľ to budú voliči viac menej očakávať, alebo tolerovať, alebo považovať to samozrejme, kým to nezačnú vyžadovať. Čiže asi tou prvou našou úlohou by malo byť urobiť z toho tému, pretože témy sa robia zo všeličoho, už napríklad z korupcie a z transparentnosti sa stala téma, to je výborné, ale ešte pred 10 rokmi, keď sme tu sedeli a 9 a o tom rozprávali, tak to nikoho nezaujímalo. Teraz už sa to premenilo na agendu. Lenže ty, keď už sa stala cez gorilu korupcia témou, tak ju uchopili do ruky ľudia, ktorí, veď to bola teraz debata na Antikore, ktorí navrhujú v podstate rozbiť ústavný systém, zlikvidovať systém politických strán a výsť na ulice a konečne tam dať tých dobrých ľudí, ktorí už to budú ako dobre spravovať. Čiže nie, že rozbehnúť ten aparát ako taký dobre fungujúci stroj, ale úplne ho ako zhodiť z útesu a urobiť tu nejaké ľudové chúraly. No, keď sa načal si tú tému demokracie, ja som si spomenul na
na také dobré porovnanie, veľmi zaujímavé, ktoré urobil Fisher Ames, to je taký americký filozof, ktorý porovnal demokraciu a monarchiu asi takým spôsobom, že monarchia je ako pyšná loď, ktorá sa plaví s napnutými plachtami, až kým nenarazí na nejaký útes a zmizne na veky. A demokracia je ako pleť, na ktorej sa človek síce nikdy nepotopí, ale nohy má stále po členky vo vode. Čiže to o tom... To je povedané, že vo vode. O tom je... Ďalší niečo na jazdy. Ale to je také výstižné, lebo o tom to je. A demokracia nemôže fungovať bez fungujúceho systému politických strán. A to je náš problém, nie náš ako Slovenska, ale globálne sa už dá postaviť tento problém tak, že kríza demokracie, že demokracie sa topí rovnako v Amerike ako u nás. Proste všade na svete dostáva poriadne zabrať, pretože zlyhali politici, a zlyhal normálny systém plurality politických strán, voľná súťaž politických strán s ideami, myšlienkami, návrhmi, nápadmi, ako čo najlepšie usporiadať pomery v spoločnosti. Toto sa stoplo, všimnite si, to sa vôbec nedeje, o vážnych veciach sa vôbec nehovorí, nediskutuje. Veľmi sa na tom podpísali aj médiá, ktoré negujú akúkoľvek snahu, akýkoľvek postup, preto Štefan Hríb je taká hviezda, lebo on tam otvára témy, na ktoré inde nie je vôbec žiadny priestor. Nikde, keď by sa mal nejaký novinár s prepačením, máme tu kolegyňu jednu novinárku, zaujímať o problémy verejnej služby, tak to tak na povrchu, aj to ešte musím 10 minút predtým, ako položí otázku, sa s ním baviť a uvádzať ho do problému, lebo a aj tak to potom dopadne tak, že to naozaj zostane len úplne na povrchu. Aj tomu to šéf-redaktor škrtne. Áno, však samozrejme. To, čo som, lebo už som niekde aj povedal, že si urobili zo štátu plantáž. To samozrejme, to bolo cenzurované. Z toho neurobil. Ale... Novinár by z tohto urobil. No, dobrý novinár, hej. Pane Bože. Dobre. No ale toto, aby som to dokončil, že to je aj u nás je to skvelý príklad toho, ako vlastne politici dostali demokraciu do krízy práve kvôli tomu, že ustúpili a nechali sa sformovať do nejakej novej triedy, ktorá teraz vznikla ako politici. To je normálna trieda už pomaly, ktorá sleduje len svoje záujmy, chová sa tak, proste prispôsobila sa tomu ako keby marketingovému dopytu v tom prostredí, v ktorom sa oni pohybujú a obmedzujú tie svoje vystúpenia naozaj len na tú mediálnu prezentáciu. Človek nikdy nevie, že čoho. Vždy je to o nejakej debate múdrej, učenej, teraz sú to Rómovia, potom henty. Proste vždy je niečo, kde sa dá predviesť brilantnými pohľadmi na problém a tak. Ale nikdy za tým nie je systematická práca politickej strany, ktorá ideovo vyhranene pozerá na problém, rieši ho. Bolo to, keď boli také náznaky, že fungovali politické strany týmto spôsobom, ale už pomaly neviem nájsť jednu takú, ktorá by týmto spôsobom pracovala. Trošku za ne súhlasím, že ešte keď sme v tej rovine, že tí politici predvádzajú nejaké brilantné retorické výstupy v diskusných reláciách, to ja už berem ako staré zlaté časy. Teraz už komunikujú s voličmi formou gest, že niekoho osypete nešnými striekačkami. Alebo niečo takéto, že to už je na úrovni v podstate skôr reklamného klipu, než kdeže ja túžim po diskusných reláciách, kde si vypočujem rozumné názory nejakých politikov, kiež by sme boli tam. No, čiže to je... Tí politici témy tak, aby si jeden druhému nevykrádali agendy a dokonca to dohnali, pozrieť to spolitizovanie štátnej služby do takého extrému, že oni si už sú teraz ponovom aj úrady, ktoré patria opozícii a patria opozícii práve preto, nie preto, aby tam bola nejaká kontrola opozičná, ale práve preto, aby si tých svojich najplnejších úradníkov z bývalej vlády mohli preliať jasné. To je, áno, je to tak. Inak teraz ste mi pripomenuli ten problém Najvyššieho kontrolného úradu, čo je ako veľmi vážna vec, lebo už pri samotnom koncipovaní ústavy sa prejavil ten politický záujem práve na tom, akými kompetenciami bol vybavený a je vybavený Najvyšší kontrolný úrad. Napríklad
všade vo svete, teda ja sa obrátim na Spojené štáty, kde najvyšší kontrolný úrad napríklad cez auditorov svojich testuje politických nominantov na rôzne funkcie, kde chodia na hearing alebo vypočutie pred parlamentný výbor kandidáti, ktorých navrhujú politické strany a musia odpovedať na otázky, ktoré vlastne pripraví najvyšší kontrolný úrad, aby sa overila verejne, kde sú aj médiá prítomné, odbornosť a kvalifikačné predpoklady, ale najmä odbornosť toho kandidáta na výkon tej politickej, opakujem, funkcie. Čiže žiadne také, že ako nikoho nezaujíma, koho nejaká politická strana navrhne na výkon verejnej funkcie. To vôbec nie je tak. A u nás ten NKÚ, napríklad audity, ktoré by mali byť audity výkonnosti, nie finančné audity, ktoré sú v kompetencii ministerstva financií, kde si interne kontrolujú účtovníctvo a či teda sa použili peniaze tak, ako mali, kde sa pod audit vlastne zredukoval, obsah toho pojmu sa zredukoval len na nejakú finančnú kontrolu. Ale audit výkonnosti vlastne znamená nezávislú kontrolu každý rok každého jedného ministerstva, ako použili peniaze v súvislosti s dosahovaním cieľov, ktoré mali pred sebou v tom konkrétnom roku. A tam do toho auditu výkonnosti sa potom dajú zase zaradiť veci, na ktoré sa dá pozrieť oveľa bližšie, akým spôsobom sa, dajme tomu, uplatnil manažerský systém riadenia kvality na tom ministerstve napríklad, nejakom konkrétnom, alebo v inej organizácii verejnej správy. Čiže veľa vecí takých a kontrola, teda tento postavenie najvyššieho kontrolného úradu vlastne bolo preto takto okyptené a tak postavené, lebo bolo tým, ktorí to koncipovali a ktorí to robili, bolo jasné, že ako však nebudeme takí blázni a nebudeme si vytvárať nástroj, ktorým nás bude niekto kontrolovať, že čo vlastne robíme. Čiže to je ďalšia z tém, ktorá by mala byť veľmi vážne poňatá a do kompetencií najvyššieho kontrolného úradu by sa malo veľmi, veľmi vážne a veľmi rýchlo zasiahnuť. A keď už hovorím o tom, že keď by sa otvorila ústava, tak sa musí tiež vážne dať na stôl návrh ústavného zákona o personálnej zodpovednosti, lebo tak, ako sa prijal zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý vlastne je len reakciou na to, že systém zle funguje, že sa plýtvajú zdroje a